september 2024, naučiť sa v svätej omši stýkať sa s Bohom, Kristova pokora, v Betleheme, v Nazarete, na Kalvárii, ale ešte viacej pokory a ešte viacej poníženosti v najsvätejšej hostii, viac ako v maštali, viac ako v Nazarete, viac ako na kríži. Preto musím tak milovať svätú omšu, našu omšu, Ježišu, cesta, 533. Možno sme si niekedy položili otázku, ako sa môžeme Bohu odvďačiť za toľkú lásku, možno sme aj zatúžili dostať jasne definovaný program kresťanského života. Riešenie je jednoduché a prístupné všetkým veriacim, s láskou sa zúčastňovať na svätej omši a naučiť sa v nej stýkať s Bohom, pretože v tejto obete je obsiahnuté všetko, čo od nás Pán očakáva. Dovoľte, aby som vám pripomenul tú, na čom ste sa už mnohokrát zúčastnili, priebeh liturgických obradov. Ak ich budeme sledovať krok za krokom, je dosť možné, že Pán každému z nás odhalí, v čom sa má polepšiť, aké zlozvyky odstrániť a ako má vyzerať naše bratské spolunažívanie so všetkými ľuďmi. Kňaz pristupuje k Božiemu oltáru, k oltáru Boha, ktorý rozradosťuje našu mladosť. Svätá omša sa začína radostnou piesňou, pretože je tu prítomný bohemizmus. Je tu radosť, ktorá sa spolu s úctou a láskou prejaví aj poboskaným oltára, symbol Krista a pamiatky svätých, neveľkého, ale posvätného miesta, pretože na tejto kamennej doske sa uskutočňuje sviatosť nekonečnej účinnosti, ísť s Kristom, 88.